Jeden bol kráľom vonku. Nikto na svete nedokáže to, čo dokážem ja. Druhý vnútri. Teraz sa stretávajú... Tu som, šampiónia. ...v najväčšom zápase ich života. Keby ste sa lepšie správali, nemuseli ste boxovať tu. Wesley Snipes. V boji o rešpekt, o česť, o všetko. Neporazení! Neporaziteľný. V sobotu o 20:35 na Pluske.